Kde je slnko? Ne, tu tady. No, náročná cesta, že? Náročná? No, ale už budeme doma. Teda na hoteli. Takývaj, Katka. Kuk. No, telka je dobrá, veľká? Vyhovuje? Jo. Jo. A viete, kto je vnútri? Niekto, kto má pustenú výrivku. Tu si každý užije rozprávky. No. Unikovi napapaný, šťastný, keď nakúpime, sú šťastní, keď Kto je šťastný? Sú šťastní ľudia. Akí ľudia? Keď k ním prídeme, naši kamaráti. Keď k ním prídeme, sa nájsť, nakúpiť. Bisťu. Jedna menšia porcia, hej? Áno, pohate stačí. Tak. Ďakujem, slečinka. Pekne. Tak pani, dobrú chuť. Ďakujem. Sa páči. Neprídeme, potom sú smutní. No, a my sme prišli. Toto sú veselí. Dobrú chuť. Toto Andrea si na to oči. Juicy pri telke. A tu mladý pán po výrive kúpeľni si chce napísať SMS-ku. Nechaj sa. Mamine a Juicy ti dáme. No dobre. Tatínko si dá kafe. Kafíčko. Katuška, ako povieš? Víha! Odkiaľ sa naučila víha? Neviem. Počkej, od plavky. Takýto park nám v Bystrici chýba. Že, Katarinka? Kde ide? Ona hole. To je výrivka? Mimo? A tá vidí. Dúha, dívaj sa tam na tú stenu. A musíš vidieť také farby. Paráda, môže byť? Až tam hore. Ó. Copak sa to dé. Prestaň! To si chceli sám, ty trplo? To bola divočina. No to veru, že nie. Bude prča? Jo. Tak ideme na to. Jedem, drž sa ma pevne, Ježišmaria, Ježišmaria, Ježišmaria. Môže sa nebude kričať? Môže, smelo. Ja som sa kričil. Auto? No, ja som trochu Čo to má byť? Antiáša. Čo je? To je fialový. No, aj tigry sú To je tu. fialový. Že? Drobec. Počkaj. No, to je prívesok. Jeden plišáček na spanie, druhý plišáček na spanie. A tam sú pekné Tatry. Oj! Katka, ty môžeš po kameňoch prejsť. Plišáčika mi daj radšej. Jak ide Šimon? Na ten stredný stúpiš. No, na ten stredný aj ideš. No, super. Tesne, Katka. Dobre. Katka má 4 šipy, ideš na to. Dobre. Tak.
Do žltého. No, tak si. No, Paráda. dobre. Dobre. Chceš ísť do žltého. No, dobre. Vidíš? Vidíš, jak sa to robí? Oni budú červeného. Neboj sa. Už máme. Chceš ísť do žltého. Dobre. Všetky tesne vedľa seba. Katka keď mala 3 a teraz tu je keď má 5. A som zase aj dostala cestu. A hen tam hore, Šimon, zajtra vylezeš ty sám? Tam čo sa dymí? Či tam nie? Tu kto si nabúral? Tararararara. Tararara. Goran, keď si zobral šoto, nechoď potom dole. Kati, tu poď. Tu máš lano, Kati. Katka, poď sem, tu je lano, Katka. Šimon ťa vyťahne ako kedysi. Á, som v vode. Tak ťa tu chytím hneď dole. Prestaň. Prestaň. Kde je tam? Tancuj, Kati. Ty robí aj pohára, ja mám pilot. To musíš takto krtka hlavu. Tato, prečo ty máš pilot pohára, ja mám pilový pohár. Šimi, si vstúpil na stavbu, no. Detičky. Ako rejničko. Tak sa otoč, Katka. Šikovný. Dobre, teraz druhú nohu. Aj tu je horolezec. Druhý horolezec. Ahoj, Katuš. Kati, zakývaj. Tato, ja chcem ísť potom na blúzma. Umôž kameru. To musíš sama zvládnuť. Aha, teraz. A jedem. Tato, môžem rýchlejšie pohľadať. Hej, ja tu som. Tato, látaj mi. Raz, dva. A nechaj Šimona teraz, choď ďalej. Hej, ty mi rátaj, teraz. Môžeš mu kývať reťazov, on je veľký. No, reťaz. No, môžeš mu kývať, on je veľký. No, ideš. No, Raz, dva, tri, výborne. Príprava, počkaj. A jeden. to je dobrý cíček. Kto vidí náš hotel? Ja. Tato, kto vidí náš hotel? Ja vidím. Ja, tam je dole. návštevníkom s niektorými absolvovali. Sme to dali. Málo ostalo, ale tento kúsok ešte dáš. A verím, že Jo, to sa mi ľúbiš, ty si úplne, že hotelový návštevník, ako sa Ja by patrí. som si tento hotel aj zobrala. Ja by sa mi veľmi ľúbil. Ja som rád. 1909. Z toľkého výberu iba chlebík. Jo. Sonka. Koláčik dáme, či nie? Ja som ešte potom to už nedám duplo, ale viacej. Ja si dám potom Ty už dupluješ, že? margarín. Máš rád dupli. Čo, Katka? Už mám to letí Áno. 2 duply, 2 dupli škrupidiek a ešte práženku. ešte cukor. To je cukrík, no? My to si môžeme všetky kubušky vyjedli. No, to potvrdzujem, no. Ja mám túto dobrú. To 5 krát. 5 krát a praženka a toto 4 krát a chlebík. Jo. No vieš, kam ideme dneska obed? Ideme na vodopády, takže odtiaľto sem a potom sem hore. Tak ďaleko. Nie. To sú 2 kilometre.
Čau, Petuška. Tak teraz tak môžeme. A ideme na druhú stranu. Na opačnú. Išli sme na opačnú peť. Pán majster. Áno, majster je majster. Ideme sa na Ty, medveď. Šimon, pozri, čo tam je hore, vidíš? Ideme tam. Takže ideme na vodopády, 15 minút. Poďme na to. Poďme na to. No, som zvedavý, ako pôjdeš hore, či sa ti bude tak veselo. Čielnu, červeného, Máme 100 bieleho, foťákov motýla. dneska. Táto. Táto. No hovor. My to videli motýla, ktorý má v sebe tri farby. Čielnu, červenú a bielu. Ty vago. Pozri, aká je tam hlbočina. Tak mi tam spadlo. A čakajte, hen tam niekde medveď, počkaj, ja to nazoomujem. Je tu desi medveď? Ne. Nevidel som ani zajaca. Ale Zvláda, dobre. Katarína zvláda. jo. Puští ma. No, to zase sa bojím. Jsem na lekviku. Daj ručku, Katuška. Nie. Som holenec. Asi hlavne tvrdohlavec, sa mi zdá. Tvrdohlavec. Nebude tam medveď? Super. No poďme. No poďme. Tam budeme. Svetrik. Ľúbi sa. Parádička. Tady aj svetričky. Pozri si mu, aká je tá voda čistá. Normálne vidíš na dno z výšky. No, či mi opatrne. Dobre, ja vám niečo ukážem, deti, ale dáte mi ruky. Daj ruky. Počkaj, oni sa odfotia a pôjdeme. A čo tam? Kto tam býva pod tou skalou? Tam už nie ďalej. Tam mlčí. Pozeraj, aké sú tam veľké skaly. Jaká je čistá voda, Šimo. Tu by si nemohol piť smelo. Tu sme boli piť. No a teraz sa ideme šplhať do hora. No poď, Katuš, opatrne. Nemusel som, ja viem. No, poď rovno. Čo si tam objavil? Niečo vyšlo. Čo tam spáš? Možno nejaká jašterka? Podarilo sa. Bože ma, počkaj.
Ja už som starý na takéto behy. Aj tak mám lístky a na lanovku. No. Co pak tam bolo napísané? Všetko OK? Všetko OK, moja? Boli. Tak pofúkame na hlavičke. No neviem, kde je. Henta. Chutila? Studená? Studená hladová. A hladová. Čo sme to našli? Kaš. To je pekné. Ideš, Kati, drž sa pevne! Dívaj sa pred seba! Drž sa, bude zákrota! Šimon, pridaj. Pridaj plyn. Toto tu pláva. Šimon, nie. Ani nech to nenapadne. Ľúbi sa auto? No, poďme. Deti moje. Pozor dávaj. Z tej strany, ako pôjdem dole. Na to ide. Bratislava Vinohrady a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 9 hodín 31 minút. Jedeme. Pozri, Katka, posledný krát sa môžeš posledný na hory. A sme doma. Zakývajte na koniec výletu. Nie. Aj ty, Katúš.